Ihličnatý les v nedostupných končinách fínskej divočiny žije vlastným dobrodružným životom. Majestátne stromy medzi sebou ukrývajú množstvo nevyrozprávaných príbehov plných bolesti a krvi, ktoré nenechajú jedno oko suché. Ďalšie skutočné celebrity a ich herecké výkony uvidíte v októbri v Bratislave a v novembri v Žiline a Košiciach. Ekotop film. Na zemi to žije. Uvidíš.